Tak zdravím ľudia, vážení diváci, vítajte v 42. epizóde Horizon Zero Dawn. V opise dávate pár odporúčaných kanálov a dnes nás čaká zase taká vedľajšia epizóda, pretože mali sme pár epizód napechovaných príbehom. A prečo na mňa útočíš, chlape? Hej. Ja na vás nechcem útočiť, chcem mať pokoj, OK? Tak zostaň. Máme trošku zásob, nemal som čas príliš veľa ich zbierať. Chcel by som to zmeniť. Takže dnešný plán je. Chcem to tu celé preskúmať až na vrchol, ak to pôjde do tejto skorumpovanej zóny. Takže táto skorumpovaná zóna, táto osada, tento bandický tábor, popri tom čo najviac ohnísk a skončím pri tejto skorumpovanej zóne, ak to pôjde. Aby sme na budúce si mohli zvoliť, či pôjdeme na túto hlavnú úlohu, alebo na túto, čo je v Meridiane. Lebo blížime sa do takej fázy, že doslova budeme mať už všetko vedľajšie splnené a zostáva iba hlavný príbeh podľa mňa. A medzi tým by som vlastne medzi epizódami mohol vyzberať všetky tie zvyšné collectibly a budeme to mať všetko pozberané. Tak poďme na to. Skorumpovaná zóna, som sakra zvedavý, čo tu bude. Naposledy tí rockerskí bedrockovia, alebo ako sa volajú, mi stačili. Behemoti tiež nie sú dvakrát veselí. Koľko ich je? Dvaja behemoti, dobre. Dvaja behemoti, no. Mohlo to byť aj horšie asi. Behemoti sú lepší, lebo sa nemôžu schovať pod zem. Dobre. Tak. Je iba dvaja behemoti. Ale kde? Musí tu byť aj niečo menšie, aby sa bavili. Jasné. Bojoval som iba s dvoma. A vidím, že si nepamätám, ako bojovali. Dobre. Taktika boja je, že najprv sa spavíme tých menších. A sakra. Ale daj pokoj. Zase. Revit. Vidíte ten auto-aim? Ja tam vidím jasný auto-aim. Dobre. Komponenty už nemajú. OK. Tak, vyrobíme čo môžeme. Čo bolo sakra na nich účinné? Na všetkých dva plamene, to sme v keli. Ida! No už im to vadí. Ale no... Drevo. Čo? Niečo som odpalil. Tak, poď. Do chelu.
Tak. Aha. Sakra, ten váš autojem, dajte mi s ním pokoj. Potrebujem sa jedného zbaviť. Jedného. Aha. Jeden je dole. Heh, chlapíku, ešte ťa držia tela na. Dobre, Eloy. Wow. Tak. Keď tu nemáš bráchu, už nie si taký silný. Dobre, beriem späť. Á, do keľu. To asi neúčinkuje. Tak. Priviažeme ťa. A no, už nič nemá. Toto potrebujeme. Wow. Ne! Nešpíte ma! Uj. No tak, no tak. Tak sme to zvládli. Skorumpovaná zóna je vyčistená, len... Len nemám liečenia a nemám nič a určite som teraz bojoval totálne neefektívne. Ale zvládli sme to relatívne rýchlo. Aha. Ja, chudák jeleň. Stal sa súčasťou tohto veľkého súboja. Dobre, niečo na liečenie. Ani nie, dobre. Ale máme to, takže sa vydávame sem a do osady. Aby sme to rýchlo postíhali. Lebo bude lepšie, keď to potom budem môcť že tie kolektívy zbierať. Fuj. Behemoti. No, pozitívom je, že tá zóna, čo nás čaká, tá, čo je tam na severe, má menšiu úroveň, ale ne. Prečo musíte ísť stále po mne? Ja hlavne, že po nich nechcem ísť, ale oni idú. Ja proste tam iba nakráčam, chcem ísť tým smerom. A to je všetko. Dobre. Zostaňte tam. Prosím. Dobre, to máme. Tieto ohniska si ja potom odhalím. Poďme teda do osady. Nemožné. Nejaké drevo. Normálne si môžem dorobiť nejaké šípy už. Hoj. Ok, Lu. Dobre. Myslím si, že radšej pôjdem po svojich. Tio. Oh, koľko dreva. Prečo? The powers that ordered your death believe they were successful. If you reveal yourself to their agents in Sunfall, your escape will have been for nothing. Well, that's certainly ominous. Ja aj takže nemám ísť do Sunfallu. To mám akože... To ma tam zastaví nejako príbeh. No dobre, no.
Tak tam nepôjdeme. Ja hlavne som, priznám sa, chcel to ohnisko. A mne to, viete, vyhovuje, lebo čaká nás ešte toto. Bandický tábor a jedna zóna. She's very pale. Is she unwell? Yes. She's a fighter, but the fever on her won't lift. It only burns hotter. Her name is Shiana, my sister. Isn't there anyone in Sunfall who can help? We're refugees. We know our place. And there's only one healer in the territory. He's difficult. Okay. Soul. Galiv. That's him. He's very clever, but he has little care for people. Perhaps he was always like that. Either way, I know he won't help us. Well, I'll see about that. Where would I find him? Last I heard, he was patching up soldiers at Blazing Arch. Another border battle. OK, takže nejaký liečiteľ nechce liečiť. Joj. Počkať. Ja tam teda nemôžem ísť. Á, dobre. Nebudem to pokúšať. Máme ohnisko, to je dôležité. OK, dobre, potom môžeme ísť stať o to. Tak. Tak sa tam premiesníme. No dobre, kde si Galiv, Galiv? Nejakých vojakov tu liečíš, no. A bit of advice, Outlander? We're at war. You're either useful, or you're in our way. Joj, takto. Ó, to, že ste vo vojne. Ste naozaj vo vojne? Nemali ste mať prímerie? Aha. Kam to idem? Are you Galiv, the healer? I had planned to spend the day gazing at the lands of my exile and feeling sorry for myself, but you're not from Sunfall, so this could be interesting. I came from the Tenth City there. There's a sick girl. Her brother told me about you. The answer is no. What? No, I can't spare the medicine, nor my time to administer it. My resources are already spread thin, thin as the soiled cloth. O, tak niekto nemôže liečiť, jasné. Why won't you help? Look at it from my perspective. What meager goods I can get must be smuggled in. That's expensive. The behemoth's share goes to the military. Of course, there are the demands of the Citadel. Helis's kestrels are so prone to sticky ends. What's left, that's for the nobles, who can pay well for my services. Look at it from my perspective. A little girl is sick. I think we are calling to each other across an ideological impasse. Jasne. What's stopping me from just making you do it? I'd have to cause a situation. And you wouldn't harm the only healer disgraced enough to work for the Shadow Carja, would you? Well, we've only just met, but yes, it's tempting. Take it up in the Citadel. They decide who lives and dies. Nothing you can do would compare to my punishment if I use the last of my stock on a tent girl. You're kind of an ass, healer. There's no cure for a conscience. But in this line of work, I've built up an immunity to it. And yet, if you feel so strongly about this one girl, perhaps we can make a deal. My charity for a Thunderjaw heart. That's not how charity works. It is how deals work. You'd settle my... Those parts aren't exactly... As it happens... Okay. I know it well because they expect me... If I do this? Oh, I'm not expect, but I'll be heading back to the city. Eda. To akože je nejaké špeciálne miesto, kde mám zohnať Thunderjawové srdce. I don't have the part yet. In the valley of... But you won't just... No. Ale veď Thunderjawa môžeme zohnať kdekoľvek. To nemôžem spraviť ja. Poza kameru. Neboli tu Thunderjawovia, no tu je Thunderjaw. Dobre ľudia, dajte mi momentík, ja sa tam priblížim.
Ó, takže tu máme priamo aj ohnisko. No ľudia. Zbieral som trošku zásoby aj. Máme trošku munície, tak poďme uloviť toho Thunderjova. A ten by mal ísť celkom jednoducho, keďže máme Tear Blaster, ale... Aj, poďme na to, alebo ho zabijem ja. Ešte nehovor, Eloy. No, mali by sme si ho všimnúť skôr, že? Myslím, že ho vidím. Tak. Uk. Tak čo, kámo? Ale, podívajte. Máme collectible. Už tiež ich zbierame. Ďalšia básnička. Dobre, je tu ešte niečo? Alebo... Je tu len pánko Thunderjoe. Len pánko Thunderjoe to vyzerá. Má takú súkromnú oázu. Takže nazberáme trošku... Trošku dreva. Celkom sme našli solidnú zásobu. No poď. Čo, on si ma nevšimne. Dobre. To bol celkom solidný prepad. Dobre, preč. Preč s tým chvostom aj. To je ono. To je ono, Eloy. Myslím, že už nemá zbrane, že? Tak ho trošku priklin... A má ešte. Revit. Tie zbrane nepotrebuješ, chlape. Tak. No tak. To je... Poď! Počúvaj! Nemám na teba celý deň. Dostaň tam. Tak. No, Kelu. Ale máme to. Tak sa mi to páči. A teraz pre zmenu nemám lanka. Dobre. Kam zmizol ten galív? Ó, priamo na miesto zmizol ten galív. To je veselé. Dobre. Tak poďme, nemáme času na zvyš. Ešte máme dve zastávky minimálne pred sebou. Jej, tak tady si. I have your machine part. A deal's a deal. See to the girl, and it's yours. On my oath. But tell me, if this girl survives, what do you suppose is her future? It's better than not having a future at all.
What a charming notion. Come, come, let's be quick about this. Kindness doesn't keep well in the heat. Ó, isto é... Chalabas! It's you! Hello again. I've brought someone to see your sister. How did you... No, wait. I don't even want to ask, in case a shadow passes over and it's gone. Smart boy. She'll have his full attention, won't she? Once I'm freed of other distractions, yes. Oh. Lentry. Thank you. Again, for giving her a better chance. Olha isso, Jack. Klapiku. Olha isso, Jack. No, dobre. Teraz ako sa rýchlo dostaneme hentam. Dobre, ja nás premiesním sem. Tak ľudia, trošku liečiva, trošku dreva. Máme tu odvoz, tak ideme na to. Poďme sa pozrieť, čo sa nachádza na tomto. Eloy, ale my tam nejdeme ešte. Čo si ty o sebe myslíš? Is Elizabeth Sobek. Čože? You spying through my focus again. Now go on. What do you know about her? Stay on your present course, and before long, you'll know her as well as I do. Maybe better. But be wary. Beggars end this crawling with eclipse troops. To help you. Oh. OK, takže tento typek nám povedal meno. Elizabeth Sobeková. No asi ako to vie Eloy. Také, že to je niekto z dávnej minulosti. Čo potvrdzujeme u teóriu, že kvázi to nie je tvoja matka, ale iba, že si možno naklonovaná trošku. Takú mám teóriu aspoň. Ale podívajte, kto tu je zase. I saw some of the places you'd been. The new settlers have no appreciation of craft. They'd already piled your work in a ditch. But I knew the signs to look for. The scrabble in the dirt. Those surprised splashes. And I did tell you we'd meet again. No. Still hunting bandits? Oh, yes. I've been sharpening my blade, anticipating the scent of the fight. Don't get me wrong. These scum are odorous. A little panic and desperation really sets... So, what's your knife called? Why did someone name a knife? So much for small talk. Are you ready? Just don't think this... Don't worry. Dobre. Okay. Zabi banditov, tábor level 20. Aj, sa tam blížime. Počkať. Jaj, to je ten stash? Okej. Tak, ako tam vtrhneme? Jeden dole. Ďalší strážca dole. Počkaj, kde je ten poplach? K tomu poplachu sa asi nedostanem len tak, čo? Ten bude niekde hentam. Tak poď, Nile, ideme na to. Takže to si bol ty vtedy, čo som raz videl niečo, že tam je indikátor vedľajšej úlohy. Mám pocit, že som zabil ich šéfa. Dobre. Koľko je tu dreva? Ber ho. Tak. Helpful. Dobre, poď.
Nikto nič netuší. Ne, nikto fakt nič netuší. Veselé. No počkať, kadiaľ. Poďme hore. Do keľu. Tak bude poplach, bude veselo. Neil bude šťastný. Papici! No tak! Eloj, teraz si ma sklamala. Neil? Podívajte na to, ako mi pomáha ten Neil. Kašľa na mňa. To som si mohol myslieť. OK. Kde sú ešte tí prebiti? Up. OK. Ja vy tu nemáte... Dobre. Jeda, poplach, poplach, poplach. Tak. Neviem, prečo ste to nepoužili, ale už to nepoužijete. A tu je dokonca collectible. Čo to, čo sme získali? Odyssey. Dobre. Chlapici, čo keby ste nám pomohli? Proti týmto prevítom. Aký signál? Už ho nezapálite. Tak, kde je ten posledný? Tak, drevo. Môžeš ich vidieť, oni teba nie. Paráda. To sa vždy hodí. Ja zatiaľ vybrakujem toto tu. Predtým som to chcel vybrakovať. Tak. Tak. Trpezlivosť. To nie je naša najslnejšia stránka. Eloy. Chlapíku! Ďakujem za tvoju spoluprácu. Dobre. Bandický tábor oslobodený. Môže tu žiť niekto, kto chce. Eloy, nedrž tú zbraň. Dobre. Počkať, kam zmizol ten Neil? Neil, ty tak vždy zdrhneš. Remember how the blood pounded in your ears? They'll ring later in the calm. It's a call to arms from your inner desire. Ale isté. Or a cry for help. I wouldn't fight it. I can tell. So you used to be a soldier. You fought for the Carja? For them, against them. An empire always finds its wars. You can't be picky. The new king of Vod saw things differently. Called an investigation into war crimes. Aren't all wars a crime to someone? Still, I raised my hand and volunteered. You volunteered to investigate? No, I volunteered my confession. No sense wasting time with an investigation. I was sent to Sunstone Rock for 2 years. The trade was fair. Huh.
What were these things you did, Nil? Acceptable things, under the circumstances. Acceptable to who? I don't make decisions. Let's just say the rules of engagement suited me. But rules are important. A structure. Cage. Otherwise, you know of those places, lonely places where people once were? Now just a hole cut in the world. Chances are, I was there before. They sent you to a rock for 2 years? No, Sunstone Rock is a prison. South of tam sme boli. Sun King is a belief. As am I. Tam sme boli, to môžeme urýchliť. Have you found a new partner yet? I thought we were partners. I have my own. And they seem to lead back to bandits. That works for me. I'm never lonely when I was killed. Time to move on. A brief encounter for us. They were squalid lives. Ešte. Takže toto je vybavené. Jeda, tá skorumpovaná zóna je stále ďaleko. OK, čo bude najrýchlejšia cesta, ako sa tam dostať? Lebo nechcem zase predĺžovať príliš epizódu, ale rád by som to dokončil. Čo to? Čo to? Nile? Veď sme sa tu s tebou bavili práve. It's so bittersweet. Like a smile through bloody teeth. What's the matter? You look... Oh, the bandit clans are gone. I hear another turned back at the Southern Plains. Just at a sniff of the legend we carved. That's what all this bloodshed was for. To end the bandit threat. But now there's nothing left to kill. I guess this is our last farewell. After all we've been through, this isn't the place for that. There's a mesa south of Meridian with a view of the spear shafts. Meet me there. Ja, tak ty sa chceš stretnúť ešte k tomu. Previd jeden. OK, a na teraz musíme ísť hen tam na sever. Ja to asi urýchlim, ľudia. Ak by sa dialo niečo zaujímavé, tak to uvidíte. Zatiaľ to vyzerá, že tu nie sú žiadne dodatočné questy a podobne. Iba roboty a všetko naokolo. Ty sakra, tak toto je Maker's End. Wow, to vyzerá celkom zaujímavo. To som teda zvedavý, čo tam objavíme. Máme tu ohnisko, takže to bude fajn, ak by sme ešte niečo išli robiť. Mhm. A počkať. Ja aj to bola tá výbava, čo nám on chcel dať, jasné. Because I want you to succeed. Good hunting. We'll talk. OK. Wait. Damn him. Ja počkaj, tu je rovno aj ten collectible. Tak ho zoberieme. Metallurgic International. King's Peak, jasné. OK, takže sem nepôjdeme, tam je ten príbeh. Poďme teda na tú skorumpovanú zónu, to bude posledná vec, čo urobíme v tejto epizóde. Ale pekne to tu vyzerá. Aj samozrejme uvidíme, čo budeme robiť. Teraz je otázka. Iba Ravager? Ho, veď ja som si myslel, že iba Ravager tu nebude. Ja som aj trošku zbieral drevo po ceste. Ak to, možno ste to aj videli, ak som to iba zrýchlil. Aha! Dobre, takže toto bude viac konvenčná bitka. Toto bude viac konvenčná bitka, aby som povedal. Tak uvidíme.
proste... Ja, počkaj, to je Ravager. Ten má zbraň na vrchu. Dobre. Wow. Hej, chlapici. Jasné. Páči sa mi, ako skáču tam, kam idem. Úžasné. A nehovorte mi, že tam nebol auto-aim. Dobre, ľudia. Ja som hlavne chcel vám ukázať, čo sa v tej skorumpovanej zóne nachádza, takže... Či tam nie je niečo výnimočné, nič výnimočné tam nie je, takže ja ho doriešim poza kameru, nech to príliš nepredlžujem. Máme tu krásne ohnisko. Medzi epizódami vyzbieram všetky tieto kolektibly. Ak by tam boli nejaké vedľajšie úlohy náhodou, tak to si necháme na ďalšie epizódy. Premýšľam, kam pôjdeme teda na budúce. Poďme si to prezrieť, žiadne errands nemáme. Mohli by sme ísť za tým Nilom. Toto je DLCčko, to nemusíme riešiť. A zostáva nám fakt teda iba príbeh. A ja premýšľam, že poriešime toho Nila. Poriešime toho Nila. A pôjdeme sem, keďže tu máme takto krásne ohnisko. Kým to budem zbierať, tak budem zbierať suroviny samozrejme. Urobíme všetko krásne. Aby sme boli pripravení, tak ďakujem za pozretie. V popise dajte pár občaní kanálov, budeme sa na budúce. Majte sa!